Priatelia, dve dôležité informácie. Prvá, 7. júla sa uvidíme na Pohode, kde budeme nakrúcať posledný diel tejto sezóny so živým publikom, teda s vami. Nevylučujem, že sa prídem pozrieť, lebo to bude naozaj fantastická atmosféra. A druhá správa, všetci, ktorí máte predplatné, aby ste vedeli, ako vás máme radi, máme pre vás celkom nový formát. Ťažký rozhovor s Jakubom Gulíkom, kde budeme so zaujímavými ľuďmi riešiť dôležité veci. Myslím si, že našich divákov bude najviac zaujímať, že prečo si gay? Why are you gay? No. Preto? Presne preto. Rozhovory nájdete vo videosekcii na aktuality.sk. Alfa samec. Silný jedinec, ktorého ostatní nasledujú a jeho pseudoformy sa pohybujú najmä v slovenskej politike. Ľahšie dvíhačinky ako úroveň však. Ale konečne je tu strana, s ktorou bude Slovensko vo forme. Voľte republiku a dostanete kreatín do každej rodiny, 200 kg závažia na každé dieťa a 50% zľavu na permanentku do fitka. Keby nevynechávali leg day, mohli by sa volať drepublika. Mužom kedysi stačilo smrdieť alkoholom, potom cigaretami, konským trusom a občas niekoho zmlátiť. Dnes musia točiť videjka z posilky a tie nároky sú celkovo vyššie. I have a man and he was 100% faithful to me and he was everything that I asked for. He was funny, smart, successful, with a big dick, no kids, tall and dark skin. Predstavy o úlohe žien a mužov sa menia. Lenže zatiaľ, čo sa veľa hovorí o tom, čo by muži robiť nemali, o tom, čo robiť majú, je ticho. Teda nie celkom ticho. The world we live in today tries very, very hard to refuse a man his natural instincts as a man. Andrew Tate je týpek, ktorého inštinkty mu radia, aby sedel v posteli s napnutými svalmi v slnečných okuliároch, v saténových obliečkach a aby spal s mačetou. A lot of people ask me, Andrew, why do you have a machete next to your bed? And my answer is simple, why wouldn't I have a machete next to my bed? Why don't you have a machete next to your bed? Čo ja viem? Lebo nie som blázon? Muž s mačetou prichádza so svojou definíciou maskulinity a mladí muži po celom svete ho nasledujú ako kresťanskú sektu. Normálna tá noha začala riasť, moje ruke takto sa začala ťahať. Ja som prostred tej modlitbe začala plakať a povedala som si, nie, ja to idem ďalej. Tak tá noha normálno dorastla a bola úplnej dĺžke ako tá zdravá. A keďže my sme odborníci na všetko, od domácej politiky až po elektromobily, musíme sa vyjadriť aj k tomuto. Rozhodla som sa reagovať. Ideme na to. Andrew je bývalý majster sveta v kickboxe, profesionálny mizogín a milovník takých tesných oblekov, že aj chmelárová košeľa pri nich pôsobí jak kaftan raťafáka plachtu. Když ti vítr napne plachtu. Andrew hlása, že na maskulinitu sa dnes z každej strany útočí a úlohy medzi mužmi a ženami majú byť striktne rozdelené. If I have a woman who I truly love, and I go out and fuck, and I come back to her, and I don't care about her, and I only love my girl. That's not cheating. That's exercise. If she even talks to a dude, it's cheating. Zatiaľ, čo chlapsku neveru, si Andrew vedecky ospravedlní, že nepreventívne nenechá ani priestor sa ozvať. Shut up, bitch! Fundamentally, you do believe that a woman becomes a man's property at marriage. I believe she belongs to the man in marriage, correct? Aha, takže ako dobytok. A už za ňu ani nemusíte dať dve ťavy na výmenu ako kedysi. Super! No a najlepšie by podľa Andrewa bolo, keby ženy mali aj práva ako hospodárske zvieratá. How are women allowed to drive? Presne. Veď majú predsa variť. A ak nie, existujú na to donucovacie prostriedky. You got your sword, your wife starts talking, you're like, shut up, I decide what I do. Be quiet. Cook. Ale že som taký smelý, pán Tate. Ako ste sa stali odborníkom na rodové úlohy? Ste vyštudovaný sociológ? Psychológ? I don't need a degree. OK, sorry. Takže sa vzdelávate individuálne? Prečítali ste veľa štúdií o ľudskom správaní? My brain is far too advanced. I'm too smart to read. I'm not gonna sit there and go, smart people read. No. I need action. I need constant chaos in my life to feel content. I need to be driving a supercar and fucking fighting, fucking a bunch of hoes and champagne and going crazy. Toto je zoznam aktivít, na ktoré intelekt veľmi netreba, ale dobre.
Odkiaľ beriete istotu, že všetkému rozumiete? Because I am a genius. Jasné, že si. A čo ak sa Andrew mýlite? I'm never wrong. Ever. I'm such a brilliant individual. Because I'm such a masterful human. I don't have the weaknesses that other people have. Wow. A o sebareflexii ste niekedy počuli? You can ask me something else, like how are you so sexy? You want to know something. How are you so fucking smart, Andrew? Why is your dick so big? Ask me that. Ako to, že máš taký veľký penis? Neviem. Možno sa niekto v mene Ježiša modlil, aby ti dorastol. A on povedal, že Pane Bože, toto čo sa stáva? Ja hovorím, reku, toto je Božia moc. Andrew Tate je inak veľmi zaneprázdnený muž. When you're pimping bitches like me, it's a full-time job. Ale aj napriek tomu si našiel čas na spor s Gretou Thunberg, ktorú sa snažil vyprovokovať svojimi autami s vysokými emisiami. Pretože chrániť životné prostredie je zjavne... Gay! Andrew, takto si dať naložiť do dievčaťa, čo ani do školy nechodí. Tate má okrem spaľovacích motorov rád aj Slovensko. And there's a town called Košice, K-O-S-I-C-E, and it's on the opposite end of Slovakia to Bratislava. Every hot girl within about 400 square kilometers lived in this town. Because there was nowhere else to go, right? And they were all there. And when I was going there, this is pre-EU, they didn't have the euro. And me and Tristan used to go there on holiday because we would clean up. And when I say clean up, Tristan's your brother. My brother. And when I say clean up, I don't mean clean up like you clean up on holiday with some in Mexico. I mean clean up with tens, like supermodels. It was unbelievable. Akože v tomto má pravdu. Okolo Košic fakt niet až taká misť. Na východe nič nie je. Po Košiciach Tate skóroval v Rumunsku, kam sa rovno presťahoval. Ale nie kvôli kráse miestnych žien. People say, why did you live in Romania? And I explain my five reasons. One of them is the Me Too era. They go, oh, well, you're a rapist. I say, no, I'm not a fucking rapist. But I like the idea of being able to just say, to do what I want. I like being free. Jasné. Muži, ktorí rozhodne nie sú znásilňovači, bežne zbalia celý svoj majetok a presťahujú sa nie na Miami, nie do Monaka, ani do Švajčiarska, ale do Rumunska. Lebo majú radi myšlienku slobody. Lenže ideál Rumunska ako raja bez zákonov sa úplne nepotvrdil. Nie, Andrew, to nie je Matrix. To je rumunská polícia, ktorá ťa zatkla kvôli obvineniu zo znásilnenia a obchodovania s ľuďmi. Ale gratulujeme. Majster sveta, ktorý to dotiahol až do rumunskej basy. To sa len tak nevidí. Ale aj rumunskí väzni sú určite sexy. Možno aj odtiaľ by mohlo byť nejaké videjko. Because we would clean up. And when I say clean up, Tristan's your brother. My brother. And when I say clean up, I don't mean clean up like you clean up on holiday with some in Mexico. I mean clean up with tens. Peniaze, ktorými Tate ohúruje na Instagrame, nemá preto, že je super, ale preto, že nelegálne pimpuje a kopa chalanov od neho kupuje jeho srač... prednášky. Častým argumentom jeho fanúšikov je, že Tate hovorí aj veľa dobrých vecí. I will guarantee you right now, IQ has nothing to do with how successful you'll be as a real world student. What is going to determine how successful you're going to be is, are you there every single day? Are you doing what you're supposed to do day after day? OK. Ale to máte, ako keby vám niekto dal misu pomíji a ozdobil ju pár kúskami ovocia. Asi by ste na to tiež nepovedali, čo tam po pomíjach. Ale tie slivôčky na vrchu, tie sú výborné. Aťko, to máš vlastné? Sem si dovolil na ukázku ze svojej zahrádky pár švestiček. Ak by vám niekedy napadlo utratiť peniaze za to, čo Tate vypúšťa z úst, to si už radšej kúpte tie saténové obliečky. Na babu urobia lepší dojem a sú lacnejšie. Tate nie je jediný. Na internete žije celá manosféra, ktorá sa predbieha v tom, kto zadeli väčšiu blbosť. How many girls do you know actually have hobbies? Že by ja sa mala mať nejakú hobby? Bože, veď neviem to ani povedať. Nie. My všetci len tak sedíme a sa usmievame a čakáme a sme a existujeme a vlastne nič, vôbec nič. Dík, Dianka. Ono niekedy to fakt vyzerá, že títo páni videli ženu len na obrázku. A presne pre takých má riešenie tejto český učeň. Chlap ve vývojové fázi se hlavne soustředí na sebe a ne až tak na nahánění ženských. Každopádne niektorí kluci v té fázi růstu nebo začáteční, tak se snaží prostě v podstatě sehnat nějaké holky a říkají, že tu holku potřebuju, strašně potom toužím.
výborná alternativa pro vás, tím, že jste vlastně jako joudové, tak ten výběr asi moc velký nemáte. Ale kdybyste chtěli esenci ženy v tom vašem období, či vašemu nějakému výběru, tak doporučuji se nakoupit třeba 2 kg lososa na týdně. To je skoro to samé. Skoro to samé. Dan Křiška asi doteraz randil s Ariel morskou pannou. Alebo fakt neviem, jak si to vysvetliť. To je rada jak od kuchára babicu. Když nemáte ženu, tak tam dejte lososa. Ale prečo práve lososa? Prečo nie tresku? Alebo tresku v majonéze? Alebo jablkový koláč? Ak sa nejakému joudovi náhodou aj podarí miesto lososa uloviť naozajstnú ženu, ešte nemusí mať vyhrané. Lebo čo ak je potetovaná? Čím více pokerovaná ženská, tak tím větší drama a psychickou v podstatě nevyrovnanost si přitahujete do vztahu jako chlapi. Dávajte si na to pozor. Takže nevyrovnanost. Jediná nevyrovnanost, čo tu vidím, je to, že Křiška má sám tetovanie. No ako už vieme od Tejta, čo je u ženy smrteľný hriech, je u muža úplne v poriadku. Ale Dan myslí aj na blaho žien. Pokud si žena, je ti dlouhodobě zima a trápí tě studená chodidla a studené prsty, v první řadě bych si zatopil, to spousta žen si neuvědomuje, že jo? Toto keď sa rozšíri, konečne nám prestanú mrznúť ženy, ktoré nevedia, že v zime si môžu zakúriť. Ale vážne, ak ženy nebývajú uprostred Mariupolu, kde im radiátory odstrelil stepný Hitler, prečo by si sami v zime nezakúrili? It's one of life's mysteries, sir. Slovenskí pseudosamci nemajú takú nablískanú plešinu a drahé autá, ale existujú. Napríklad syn Richarda Sulíka, Filip. Keď si do vyhľadávača dáte Sulíkov syn, vybehne vám... Sulíkov syn sa pobil na ulici. Sulíkov syn sa musel zblázniť. Odporné komentáre na Salátovu a jej syna. Sulíkov syn dourážal slovenské krásky. Sulíkov syn šokoval komentárom na adresu muža čiernej pleti. Sulíkov syn dostal ban na Twitteri kvôli fotke s údom. Sulíkov syn znie ako slovenská verzia legendárneho muža z Floridy, čo je internetový fenomén založený na šokujúcom počte bizarných správ z Floridy. Committing a sexual act on a tree, yelling he was a god. Suspects tried to start a fire with spaghetti sauce. Was karate kicking those birds with attack. Sulík junior všetko zvláda sám. A sám si vybudoval aj povesť internetového trola, ktorý je síce synom liberála, ale jeho názory sú, jak keby vyrastal v kartuziánskom kláštore. Oslovoval by si toho človeka tými zámenami? Ne, nikdy. Radšej by som umrel. Radšej by som išiel do basy reálne, keby bol taký zákon. OK, takže nerešpektuje, keď sa trebárs nejaký chalan identifikuje ako žena. On sám sa ale identifikuje ako alfa samec a tiež asi čaká, že to niekto bude brať vážne. Any man who must say I am the king is no true king. Sulíkové názory inak zahŕňajú klasické hity ako čím má dievča vyšší body count, čiže počet sexuálnych partnerov, tým má nižšiu hodnotu a na chalanov to neplatí. Jasné. Dvojitý meter, to je v týchto kruhoch základ. Vieme. Correct. A ako si mladý Sulík predstavuje ideálnu ženu? Čistá, mladá, nevinná, chce sa podriadiť a nechá sa viesť. Takto vyzerá, že jeho ideálna partnerka je dieťa, otrok alebo rovno oboje. Možno nejaká zamestnankyňa čínskej fabriky na smartfóny. Ale tak dopadnete, keď by ste psí výkal zjedli za 10 000 eur, ale tejtové výkaly konzumujete zadarmo. Vo voľnom čase sa Sulíkov syn rád venuje kyberšikane. Napríklad redaktorku zo Started Up posiela naspäť do kuchyne. A nedávno si ako veľký hrdina trúfol na naozaj nebezpečného protivníka. Dieťa. Konkrétne syna komičky Simony. You're not a soldier, you're a coward. Nuž, Sulíkov syn. Aj by som ťa roastoval, ale roastovať niekoho, koho názory zaujímajú akurát tak Liviu z Kultúrblogu, to fakt netreba. Možno len poradíme. Na internetové fajty si treba vyberať niekoho seberovného. A nie Damiana, ktorý je mentálne oveľa ďalej než ty. Tatko Rišo by sa mohol Simony popýtať, aké to je mať vychované dieťa. Čím to je, že práve takáto verzia maskulinity je pre mnohých mužov atraktívna? We expected the workplace. We expected our family lives to look in a particular way. And now, in a very different world from the world of our fathers or our grandfathers, it doesn't look that way anymore. Right. And a lot of guys are really angry about that. Áno. Mnohí rozhnevaní mladí muži majú pocit, že náhly vzostup menšín im kradne ich práva a nároky. A tak sa Tate a jeho klony vydávajú na križiackú výpravu s cieľom konzervovať staré poriadky, jak v prvotno-pospolnej spoločnosti.
Tejtové klipy majú na TikToku vyše 13 miliard zhľadnutí a algoritmy na tejto sieti dokážu mladých mužov postupne uzavrieť do bubliny, v ktorej nič iné než mizogínny obsah nevidia. So I'm a teacher and I teach 6th grade. The amount of young 11-year-old boys that told me that they love Andrew Tate is ridiculous. One teacher says she hears blatant misogyny from the boys in her class, hearing them say that girls belong in the kitchen and only exist for reproduction. Tak, a teraz čo s tým? Ak máte syna, bavte sa s ním o tom, čo na internete sleduje. Ak ste sami prepadli pochybnému kúzlu Andrewa Tatea, kúpte si sako, čo nebude vyzerať, že ste ho zdedili po staršej sestre. A potom začnite hľadať alternatívu. Ahojte, svetielka, mám vás rada. Ale kuš, nie takú alternatívu. Alternatívne vzory mužnosti. Ktorí to sú? Ale nie. Proste takí, ktorí nezneužívajú ženy, nenavážajú sa do detí, nespia s mačetou a akokoľvek je to lákavé, ani s lososom. Dávajte si na to pozor.